Pekný deň. Možno ste zamestnaní, možno pracujete v nejakom inom sektore, alebo proste robíte nejakú inú činnosť, kde ste závislí a máte možno nejaké obmedzené možnosti. Možno máte nízky plat, možno nízke odmeny, prípadne nejaký obmedzený kariérny postup, to znamená, nie je tá kariéra nejak tam zaručená, alebo málo voľného času, prípadne je to pre vás stres a nejaká rutina. Ak to chcete zmeniť, pridajte sa k nám do našej zlatej komunity, kde máte príležitosť na atraktívny zárobok, ktoré sú často veľmi atraktívne odmeny, neobmedzený kariérny rast, voľný čas a flexibilita a samozrejme podpora a vzdelávanie. Je len na vás, ako sa rozhodnete. V každom prípade, ak chcete zmenu, aby sa v živote niečo zdialo vo vašom živote, aby sa udiala nejaká zmena, musíte prvom rade vy urobiť nejakú zmenu. Nebojte sa, príďte k nám, my vám ukážeme ako na to a vy sa potom rozhodnete, čo s tým, či je to pre vás, alebo to pre vás nie je.